ci na tej kondzie najviac páči? No, všetko sa na ňom páči. Rača, už to cvičíš skoro 2 roky, akože už máš nejaké úspechy, akože hej. Čakala si, že to tak pôjde? Neviem, asi. Áno? A tuto v klube sa ti to páči, keď to trénuješ? Čo je na tom najťažšie? Musíš veľa trénovať, alebo? No, hej, no. Dominika, náš najlepší parapretekár za ten kratučký čas, ktorý tu je, tak urobila naozaj obrovský pokrok. Hlavne teda v našej disciplíne Pumse, ktorá je pre ňu postavená, takže tam je naozaj super. Pumse, presne ako ste povedali, je súborné cvičenie. Je to vlastne taký boj proti imaginárnym súperom a je to ukážka techniky. Je to ťažké povedať, že za ako dlho sa to dá naučiť, lebo to je taký proces celoživotný, takže aj Dominika za ten čas, ktorý s nami cvičí, tak je, techniky sú výborné, ale stále sa dajú zlepšovať. Takisto aj moje techniky sa dajú stále zlepšovať. Čiže progres na začiatku je veľmi rýchly u niektorých, ale u niektorých je trošku pomalší. No ale potom naozaj treba tú techniku zdokonalovať, aby sa dalo s tým ísť na súťaž.